Verbálna komunikácia realizuje sa pomocou jazykových prostriedkov. Dôležitý je obsah, čo hovoríme alebo píšeme. Reč musí byť konkrétna a zrozumiteľná. Neverbálna komunikácia zahŕňa všetky prejavy, ktoré sú neslovné, ide o mimiku a gestá, podáva informácie o emóciách a pocitoch. Priama komunikácia. Obaja účastníci sú v priamom kontakte, spätnou väzbou sa zisťuje, či komunikácii ten druhý rozumel. Je spontánna, nevyžaduje si dodržiavanie spisovnej formy. Nepriama komunikácia. Účastníci nie sú v tej istej chvíli na tom istom mieste. Dorozumievajú sa nepriamo, chýba spätná väzba, preto dochádza k nedorozumeniam.